Zdraví divákov, moje meno je Smajlovitač a pri hre s menom Kotlebstein, ľudia. Ja proste, keď som videl túto hru, proste, tak ja som si povedal, že toto musím natočiť, aj keby sa čo stalo. Proste, chápete toto? Ty kokos, ja z toho nemôžem. A kto toto vytvoril, ja uznávam tohto človeka. Kotlebstein, prerobený Wolfenstein do slovenských, slovenskej politiky. To má všetko, je tu upozornenie, že je to iba parodia, čiže vlastne o nič nejde, iba sa treba zabaviť. Trošku som si tu dával nastavenia, som si nastavoval, aby sa to ako tak dalo hrať. Dáme, ideme. Útek z krupobytia, epizóda 1, ľudia, ideme na to. Ako sa veľmi chceš zabaviť? Tekvicové latte. Neskrielaj. Res a rúbaj. Kotlebože! Ideme na to, kotlebo. Ja som to inak v živote som to ešte nehral. Otvor dvere. Ideme na to. Kde ma strieľa? Aký kotleba? Zomri! Dole, zabil som ho. Ešte tu niekto je. Nestrieľaj na mňa. Poďte sa na to, hen. Toto je najväčšia hra proste. Teraz vám iskám, teraz pojem sem. Kotlebstein proste, čo si jak? Zemri! Ježiš, ešte hlášky, ešte ty vole, ja zomriem z tejto hry. Ježiš, zomri! Ty kokos, zomri! Dole je. Easy. Tuna, a hen tu máme... Ježiši Kriste! Ježiši Kotleba. Ježiši. Kotleba. OK, to sú... Och, pre boha, Ježiši Kriste, to čo je za hru? Ty kokos! Ježiši pes! Ježiši, oj, sa zlakol. Nerob mi to. Zomri. Tak, ty kokos, to je. Ježiš, psi! Zomri, noscope! Čistý noscope si dostali. Ty kokos, to je najväčšia hra ever, proste. Toto, počkaj, idem zle, ne? Či? Ne, ja idem dobre, ja idem tady, to by som mal ísť. Kto toto vyrobil, tak ja ho normálne uznávam, hej. Ja ho uznávam. Ešte, kde som nebol? Ešte som nebol tu. Zomri! Ježiši! Ešte tie hlášky od preboha. Žebrák! Žebrák! Ne, nechaj ma! Aha! Našiel som tajné dvere. Ó, tak teraz poďte, kotlebovci, ja vám ukážem. Tu na nič není. Poď, ja ťa rozstrílam ta. Poď. Žebrák. Aký žebrák, ty si žebrák. Žiadny žebrák. Kde ešte? Kde? Žebrák. Vidíš to? Ja zničím vás tu. Žebrák. Aký žebrák, ty si žebrák. Pozbierame si tu toto, čo Kotleba zobral pred toto, s 4-4-ročím. Toto chcem zobrať, nič tu není, oh preboha. Žebrák, bum, dole, headshot, proste, nemáš šancu. Chceš na piču? Áno, chcem, daj mi! Čakám na teba. Bori sa na to, hen. Nemáš žiadnu šancu proti mne, proste. Žiadnu šancu nemáš, aké nemám skoro žiadny život, ale nevadí. Akej, prosím sa hovorí, oh. Áno, chcem! Čau! On ma zabil. Nevadí, ideme ďalej. Ježiš, čo spojme, stríľaš? Počkaj, choď preč! Nestrieľaj po mne, ne. Toto je lepšie ako CS-ko, ľudia, to vám garantujem. Ježiš, ak som ťa zlakol. Áno, chcem! Ježiš, ďalší pes! Och, pre boha, samé psi. To viete, jak ma to raní, keď musím zabiť psov? To je úplne kruté. Poďte sa, koľko je tu žradla normálne, sa tu pekne napapkáme. A to je studnička pre mňa. Ale nič nerobí, no tak nič nevadí. Ideme do tajných dverí. Áno, chcem, už som ťa povedal, už koľkokrát to už asi robí. Áno, chcem. Ježiši, nerob. On mi skoro zabil. Ježiši, nestrieľaj po mne. Kotlebstein je ťažká hra, ľudia. OK. Čiže ja som to nedal. My musíme dať to, tú epizódu. Dobre, dáme si to trošku na reš a rúbaj. Žebrák. Žebrák, to už poznám, to už som počul tu dosť veľakrát, že som žebrák. Kde to je? Dobrý! Ty vloni už majú nejaký armor, či čo normálne, počúvaj ma, hej. Už som najďalej, pozor na to. Teraz tu bude napravo, že? Nebude. Áno, chcem! Zomri! Easy. Jaký rush som, úplne som ho vyrašoval. Úplne dostal. Veď som tu! Čaute. Á, trezor. Aha.
Mám to hotovo, ľudia. Mám hotovo. Splnil som misiu. A iná hudba normálne, to sa mi ľúbi, čo si jak. Ježiš, peso! Och, peso. Ježiš, ďalší peso. Samý peso tu je. Ježiš, čakaj, kotleba. Kotlebovci! Všade sú kotlebovci, všade sú. Žebrák, žebrák, žebrák. Žebrák, žebrák, žebrák. Bum, žebrák. Žebrák, žebrák. Tak sa to robí. Aha, náboje, pekne, to sa mi ľúbi. Tu na je, tu na som žebrák. To čo je on tu? To čo je on za, oh, what the fuck? Chceš na piču. Áno, chcem, rýchlo, zabil ma. Dneska by to bolo všetko z hry Kotlebstein. Ľudia, keby ste chceli ďalší diel z hry Kotlebstein, tak máme 300 lajkov, ľudia. Na Kotlebstein a zahráme si... Jebem tvojho Allaha si zahráme. Ľudia, keď chcete ďalší diel, tak 300 lajkov. Proste, nechápem, kto vytvoril túto hru, proste ja uznávam ho. A ja vám nemôžem nič ako poďakovať za to, že ste si pozreli tento diel z hry Kotlebstein. A za každý like, koment, alebo keď ste tu nový, odber, veľmi poteší a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Is that right? Kameraden, die Rotfront und Reaktion erschossen, marschieren im Geist.